Ahojte, zdravím vás z Bachledovej doliny. Ja som tu ubytovaný v hoteli Strachan spolu s rodinou a tým, že sa hotelový bazén otvára už o 8 ráno, tak som si musel riadne pristať. Je to na mňa asi ešte vidieť. V dnešnom videu uvidíte celý môj deň a hlavne si ukážeme, čo všetko ešte robím pred veľkými eventami, ktoré ma čakajú. Takže ak ste pripravení na dnešné video a idete so mnou stráviť môj deň, tak určite nezabudnite dať like, odber a prípadne napísať nejaký komentár. Pomôže to tomu algoritmu. A teraz YouTube pridal novú funkciu a to je hype. Tak prípadne môžete to video skúsiť vyhypovať a poďme na to. Dinner table eating fast food. Now she wanna go to Cancun. I done finally got my bag right. Got inside my bag. You can come and bring your friends through. Bet your feet up in the sand too. When your bag right, it's hard to have a bad night. Now we had a blast. When your bag right, it's hard to have a bad night. Got 200 on the dash to live a fast life. Threw a 20 bottom booby, it was mad like. Now we ever high. When your bag right, it's hard to have a bad night. When the music's slowing down, I'm in the lab right. If she sexy, I'ma spend it on the damn right. I can stop, I keep on going, keep on climbing to the top, you see. I can stop, I keep on pouring, where's the slurring, rapping all the beat. With the patty, then you scrape it, she been shaking, asking here for free. Got this dirty money coming, going, you can't buy a free. Knowing that they knowing they can fuck with me, I'm flying, I've been flowing, all this breaky P, I win. Úplne najviac milujem, keď ráno spravím nejakú tú ťažkú vec, čo sa mi možno úplne nechce ísť hneď z rána. To znamená takto zabehať si. Teraz tu mám celý bazén pre seba, takže idem si zaplávať a pokračujeme v nich. Takže som nabitý energiou. Keby sa dneska aj niečo pokazí alebo nevyjde podľa plánu, tak dnešný deň mi nemôže pokaziť v podstate nič. You can come bring your friends through. Bet your feet up in the sand too. When your bag right, Momentálne sa nachádzam na chodníku medzi korunami stromov a ja si pamätám, že som tu bol a teda boli sme tu s rodinou, keď som bol menší. Tak si to ideme pozrieť teraz, že či sa to zmenilo, ako to prerobili a ako si to pamätám oproti tomu, čo bolo vtedy. Musím vám povedať, že milujem dovolenky s kamarátmi, po ktorých si povieme, že by sme potrebovali ďalšiu dovolenku na oddych, ale na druhej strane raz za čas potrebujem vypnúť hlavu, a to práve na takejto dovolenke s tými najbližšími. Ale nebol by som to ja, keby som si aj tu nenašiel nejaký ten adrenalín, a preto sme sa spolu s Bráškom rozhodli vyskúšať tobogán z výhliadkovej veže. My už sa skoro nachádzame hore na tej výhliadkovej veži a keď sme tu boli vtedy v 2018, tak ten tobogán, tá šmykala ešte nebola dostupná, ale teraz za poplatok 3 € sa vlastne viete zviesť dole. Dobre, tak máme lístok a my to teda ideme vyskúšať s Bráškom, takže tu sa čipneme. Dobrý deň. Kľudne si môžete zobrať podložky. Jo. Díky. Paradička, určite to stalo za to, bolo to dosť rýchle. Čakal som to možno trošku dlhšie, ale bomba. Odporúčam každému, keď už tu ste, tak si zaplatíte tie 3 € a... Dobre, čo? Čo na to hovoríš? Tak zaplatíte si tie 3 € a oplatí sa to vyskúšať. Bomba. Teraz sme sa presunuli na minigolf. Pôvodne sme sa dozvedeli od majiteľa, že stál tento penzión. Oni to pôvodne mali len ako nejakú Airbnb a neskôr to celé prerobili na penzión a postavali hotel Strachan, v ktorom teda sme ubytovaní my. Pri tomto penzióne si môžete prísť zahrať ten minigolf. Taktiež, že vraj teraz niekedy budú otvárať v zime nový hotel, ktorý stavajú pri Strednici. Tri. A vlastne užívam si také posledné kľudné chvíle, keď to tak zoberiem, lebo ako som hovoril na začiatku videa, tak čakajú ma také väčšie eventy teraz. Chystáme sa
s chalanmi na trip do Talianska. Potom plánujem ešte jeden, ale o tom vám zatiaľ neprezradím viac. Nechajte sa prekvapiť. Veľmi sa na to teším, dúfam, že to všetko vyjde tak, ako si to predstavujeme. Teraz idem do maturitného ročníka, čiže to sú ďalšie také povinnosti, by som povedal. No a som teda zvedavý, že ako prebehne ešte druhá polovica tohto roka, nakoľko tú prvú som si užil neskutočne a teším sa na to. Po minigolfe sme sa presunuli do hotela, no a práve tu sme deň ukončili príjemnou večerou, ktorá sa celá niesla v téme Titaniku. Ja vám ďakujem, že ste video dopozerali až do konca a dúfam, že sa čoskoro vidíme pri ďalšom.